Vykradla Barcelona nejakú banku alebo vyhrali v nejakom kasine? To sa pozrieme v dnešnom videu. Tak poďme sa na to pozrieť, čo sa deje v Barcelone. Takže prvá vec, čo sa stala, bolo, že v stredu večer nejak tak zrazu prišlo, že here we go, Anthony Gordon do Barcelony. Pre mňa to bolo také, že nikde som nečítal, že agent 1 alebo toto. Prečítal som si maximálne to, že Gordon s tým súhlasí do Barcelony a nikde som nevidel ešte napríklad, že Barcelona, Deco alebo kto to tam robí, sa stretol s niekým z Newcastle a to tam vyjednávajú. Proste nič. Iba sme niekde čítali, že Gordon do Barcelony, hej, také tie okaky, poviem slušný, takže a potom zrazu v stredu, že here we go Anthony Gordon a ja, že ty kokos, že fajn, no len keď sa pozrieme na jeho čísla, ktoré vám nechám rovno tu, tak není to moc dobre. Není to moc dobre kvôli tomu, že väčšina z tých gólov túto sezónu boli penalty. 50%, čo není veľa. Není veľa. Takže jasné, je veľa gólov z tých penalt, ale Barcelona podľa mňa na 80% bude kopať penalty, jedine, že ak by tam nebol Rafinha, ani Yamal, podľa mňa by bol pred ním aj Ferran, aj ešte jedna posila, čo sa možno stane, ktorú za chvíľu scrollnem dole, takže ale sedí do systému. Vie presovať, je rýchly, dáva fakt, že dobre strely, keď teda vystrelí, ale ešte jeho veľká vlastnosť dobrá je centrovanie. A na koho to bude centrovať? Na Jamala? Leva odišiel, čo som sa chcel tiež tomu dostať, ale to čo tu rozoberiem. Ďaká Levovi máme pravidlo 1:1, tak asi som rád, ale bude mi ľúto za ním. Bola to podľa mňa tie 4 roky fakt, že dobrá éra Lewandowského v Barcelone. Ale no čo, už ideme ďalej. Ale určite Ferran nemôže byť jednotka, ale tak akože na to sa prídeme. Jedna zostava, ktorá by mohla byť taká, že bez toho ešte jednoho, ktorý asi príde, tak tá by vyzerala nejak takto. Rafinha zľava, Anthony Gordon na hrote, Yamal sprava, ofenzívny záložník Fermin. Klasika, alebo Olmo, hej. Ale teraz, potom, nech bol Gordon, tak som bol potom u kamaráta, hej. A zrazu mi zase pekne x a Fabricio Romano, že Julian Alvarez dal už Atletiku, povedal na rovinu, že nechce zostať v Atletiku a že by bol rád, že keby išiel do Barcelony. Tuto si to môžeme aj prečítať ešte. Potom som ešte, že to Barcelona je jeho priorita, hej. Takže čaká sa na prvú oficiálnu ponuku, čo Barcelona pošle. Nemám tu ten obrazok, ale nie som to videl, že to má byť okolo 100 až 150 miliónov. A nemá tam byť zahrnutý žiaden hráč do výmeny, čo sa dosť čudujem, že napríklad keby tam išiel, neviem, keď tam dali Ferrana, nehovorím, že by to bolo najrozumnejšie, hej, ale k tomu, že Ferrana by tam dali, tak by to mohlo byť tak, že Julian Alvarez by bol ako ten started roťak, Gordon ako backup, potom za nejaké tie 3-4 roky by mohlo byť jednotka na tom ľavom krydle, keď odíde Rafinha, alebo by sme to mohli dať nejak takto, jak vám zase tu ukážem, že zľava by bol Gordon, na ofenzívnom záložníkovi by bol Rafinha, na hrote by bol Julian Alvarez a sprava Yamal. Ale tu je dôležitá poznámka k tomu. Backup za Rafinhu na ofenzívnom záložníkovi by mohol robiť Fermin. Ja ho mám mega rád, bo som bol rád, keby bol v základe, ale keby to takto bolo, nesťažoval by som sa. Ale potom tu je druhá vec. Olmo by bol ako tretie SOZ, lomeno ten taký druhý útočník, taký, jak je vo FIFA, že stinujúci útočník, tak niečo také. Tak na čo by 60 miliónový hráč bol tretie SOZ. To by mi dávalo také, že Barcelona sa aj vyjadrila, že by chceli niekoho predať. Ale kto ho kúpi, je to Hansi Flickov prestup, ktorý chcel Hansi Flick, hej. Takže potom tam moc nevidím niečo.
Keď predajú Fermina, to sa naseriem, ty kokos, to tu bude osobitné video, lebo Fermina dúfam, že nepredajú, ale potom zase druhá vec. Keď Gordon bude zľava, tak backup je Rafinha, ale keď Rafinha bude hrať EZO v základe, čo si myslím, že Rafinha určite neposadí, to je proste jeho miláčik, takže jak by to bolo? Jasne, videl som niekde, že aj Rashford by mohlo akože prísť do Barcelony, že natrvalo, ale to je ďalšia vec, že koľko chce Barcelona utratiť, lebo keď dajme tomu, že Julian Alvarez kompromis 120 mega, hej, plus Gordon je 200 mega, Rashford ide za 30, tá klauzula za tú hostovačku, to je 230 a Kansa za nejakých 10, to je 240 miliónov. Plus ešte nie žiaden stoper. A ja by som teraz chcel ukázať nejakých stoperov, ktorí by sa hodili. Bastoni zrejme padne, to Hansi Flick odmietol, a neviem prečo, ale dobre, fajn. A tak máme tu ďalšie varianty, ktoré vám teraz idem ukázať. Prvý hráč, ktorého som tu dal, je Mark Pubil. Teraz bol prvý rok v Atletiku, neviem, či to je moc reálna možnosť, ale viem si to predstaviť, ale Barcelona potrebuje ľavonového stopera. Jediný ľavý stoper, akože takže ľavonohý, je Gerard Maldini, ale poprvé je ľavý back, skôr som povedal, že ofenzívnejší. Jasne, stopera hral brutálne, ale je druhá vec, či Gerard Maldini nám vyhrá Ligu majstrov, na La Ligu to kľudne stačí, hej, ale ďalšia vec, že keby sa aj on zranil, čo samozrejme neprajem, to neprajem aj nikomu, ale keby náhodou sa stalo, to je alternatíva. Pardon, som sa zakoktal. No, prvá je McDonald Araujo, ktorý poprvé není ľavák, po druhé je to čistý debil, s prepáčením je to debil, toho už nechcem vidieť v Barcelone, lebo aj by ho predali. A potom je tam Kubarsi, ktorý hrá základ, Eric Garcia, ktorý hrá všade, podľa mňa keď nepríde Alvarez, tak bude hrať Eric Garcia na hrote. A neviem, ten bude hrať všade. A potom, kto nám zostáva? No už nikto. Keďže Inigo odišiel, už sa vlastne dá povedať, že minulú sezónu, lebo však už je vlastne nejaký ďalšie leto, tak tam není ďalšia možnosť. Ešte si poďme pozrieť nejakého ľavonového stopera. Ďalšia možnosť, ktorá znie tak reálnejšie, je podľa mňa Mickey van de Ven. Jasné, toto nezostúpil, takže nebude lacnejší. Ale nemyslím si, že on by chcel zostať v týme, ktorý skončil 2x17, nebude hrať žiadnu Európu, ten tým je absolútne v prdeli. Takže podľa mňa, keby prišla nejaká ponuka z Barcelony, podľa mňa by to zobral. Podľa mňa do nášho systému, do Barcelony je to, ty kokos, to je topka. Jasne, on robí veľké hrubky niekedy, ale je mega rýchly na stopera, ty kokos. Highland zvláda, pod tým Postekuglom to veľmi dobre zvládal, takže podľa mňa by tomu to nerobil problém a hlavne je to dosť kvalitný stoper. Takže podľa mňa toto je najviac reálna možnosť. Potom ešte je tam samozrejme David Hansko, ale to neviem, či by Barcelona išla pod Davidovi Hanskovi, ale tento Van de Ven podľa mňa znie tak najlepšie. Toto by podľa mňa na dnes bolo všetko. Lajkuj, zdieľaj, odoberaj, dúfam, že sa ti to také páčilo. Potom ešte, keby ste chceli vedieť, prečo nevychádzal dlho video, chcem sa aj tomu ospravedlniť. Teraz som mal niečo viac do školy, ale určite raz vám môžem garantovať, bude nové video, jak vlog do Londýna. Ideme do Londýna, pôjdeme aj cez Belgicko, Francúzsko, tam budú zastávky, takže to. Pôjdem s Marekom hlavne, takže to bude sranda. Potom pravdepodobne bude video, jak ho učím hrať FIFU a potom, keď ho naučím hrať FIFU, tak bude ďalšie video, že za každý gól, čo dostanem, musím splniť nejakú úlohu v Londýne, tak už sa na to môžete tešiť. A to je všetko. Čaute.